Čus na autobuse sme akorát znám u takého jedného, no u prvého let's playu s challengeou a dneska tu budeme tu robiť challenge a je tu so mnou Berťánek. A ešte je tu so mnou Repik. Fajn, dneska si urobíme taký challenge. Ja alebo Berťánek si lahneme na postel, zakryjeme sa paplónmi, poduškami, sa proste dáme ako do ulity, potom si od niečo zaviažeme ruky a musíme sa odtiaľ dostať čo najrýchlejšie. Napríklad my máme o tričko. No fajn, dobre, tak prvý pôjde Berťánek, čo ty na to? Dobre, prvý pôjde Berťánek. Ja vám otočím kamerku. Dobre, Berťánek, môžeš tam ísť. Dobre to? Čaute. Fajn. Dajte lepšiu kamerku, aby ste videli, jak sa to dá. Čakajte. Dobre, fajn, je to lepšie, hej? Áno, ja nemal som to robiť. Je to dobré, alebo nie? Áno, teraz sa to nedotkne von. Fajn, takže ja ho zakryjem. Čau. A prdele. A musím sa čo najrýchlejšie dostať. Nemáme tu stopky, inak by sme mu to dali na určenie limit. Nie, urobíš raz toto. To má zle urobil. No hovorím ti, že to ešte raz musím dať. Aj, hovado. Budeš mi poradí k Vianočný koláč. Z Vianočný koláč máme na spôjde. Dobre, tak ja ho zavážem. Neukážu mi tu prdel. Dole. On to robí čo najlepšie. A dá tak. A meno. Áno. No pekne. Fajn. Držíme mu palce, ide sa na to. Takže, A to nejde ani ona. takže Berťánek. 3, 2, 1, rozbal sa. No, nevidíte. Aha, raz. Tma, svetlo. Daj svetlo. A. No. Ja by som to tričko aj roztrhol možno. No poď. A, jedna, druhá. A máme to. Tak toto môžeme rozvázať. A ja pôjdem chalani. Nie, ja pôjdem. A ja potom Nie. pôjdem po tebe. Keď nám zostane času, tak pôjdeš aj ty. Fajn, a teraz sa môžeš dať z toho zasraného oného. Dobre. Fajn, a teraz pôjdem ja, takže ja to stopnem a pôjdem sa zabaliť. Jedna. Takže čauko, som späť. Jak vidíte, už som aj ešte nemám zaviazané ruky, takže Berťánek, ideš na to. Počkajte. Stop. Tak, pardon, som späť, začal ma boleť nohy, takže Berťánek, viaž. Počkaj. Hlavne mi neroztrhni ruky. Tak toto je taký nápad. Počkaj, no dobre, môžeš. No. Mi to tie ruky úplne dostáhol. Môžem? To tak štipe. Dobre. Trenáš von. Stačí! To čo robíš? Uvidíš. Ne, to stačí, Lukas. A to. Dobre. Že dole. Počkaj, koľko sa stavíš. To je pretlačíš. Pretlačíš. Jedna. Druhá. Môžem. Takže som odtiaľ hotový. Tak. A toto bolo pre tento challenge všetko. No tak nebolo to challenge, bola to taká hra. No a ja sa s vami učím. Čus bus, autobus. Čaute.